Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie o jazyku JavaScript. Využívam pri tom stránku JavaScript Info. Najskôr si otvorím terminál, kde prejdem do priečinku JavaScript. Tu si otvorím môj editor Visual Studio Code. Otvorím si aj stránku. Na serveri JavaScript Info a budem sa tu venovať starému VAR. Už sme si povedali v kapitole o premenných, že máme tri spôsoby, ako deklarovať premennú. Novým spôsobom je pomocou let. Ak chceme mať konštantu, tak použijeme const. A starý spôsob je var. Let a const sa správajú rovnako, čo sa týka lexikálneho prostredia. To znamená prostredia, v ktorom sú viditeľné, v ktorom sú platné. Ale var je iné zviera, ktoré pochádza z veľmi starých časov. Teraz sa už väčšinou nepoužíva v moderných skriptoch, ale nič tomu nebraní. Ak nejaké takéto skripty chcete používať alebo natrafíte na takéto skripty buď priamo na internete alebo nejakej knihe, tak táto kapitola bude slúžiť na to, aby ste sa o tých rozdieloch v deklarácii pomocou kľúčového slova var dozvedeli viacej. Tak máme tu nejakú funkciu, ktorej deklarujeme lokálnu premennú. Môžem si vytvoriť nový súbor. Nazvem to var.js. A hneď idem tú funkciu vytvárať. Tak vytvorím funkciu s menom x. Telo funkcie a v tom tele vytvoríme nejakú premennú. Môžem ju nazvať y a do tej premennej uložím nejaké emoji. Emoji sa používa pomocou skratky inej. No a čo si vyberieme? Tu je nejaký ostrov. Teraz potrebujem bodkočiarku. No a dám si tú premennú aj zobraziť. Ja budem používať kôku, takže môžem použiť takéto niečo, že napíšem len meno premennej. Tú funkciu zavolám a dám si zobraziť hodnotu tej premennej y aj mimo. Môžem to uložiť a teraz si to môžem dať zobraziť na celú obrazovku a teraz musím vyvolať paletu príkazov a spustiť kvoku na aktuálnom súbore. A malo by sa mi to zobraziť. Nepotrebujem terminál. Tu vidíme, že premennej i je ten ostrov spamu. Ale ak použijeme tú premennú i mimo tej funkcie, tak máme nápis, že i nie je definované. Pretože ak používame var, tak môžeme definovať dva typy premenných. Globálne, platné v celom skripte a potom premenné, ktoré platia iba v rámci
danej funkcie, to znamená od tejto zátvorky po túto zátvorku. No a v tomto sa neliší tovar od toho nového let alebo const. Ak tu dám let, tak vidíme, že nič sa nezmenilo. Funguje to presne rovnako. Vrátim to naspäť. No a idem späť. No a teraz ideme na tie rozdiely. Var nemá blokovú oblasť platnosti, viditeľnosti, blokový obor platnosti. Blok to nám predstavujú tie množinové zátvorky. Pri funkcii var má blokovú oblasť platnosti, ale keď použijeme tie zátvorky bez funkcie, tak to nebude fungovať. Napríklad toto zakomentujem, pretože keď mám kvoku a sa objaví chyba, tak potom ďalej to už nepokračuje. Tak dáme, že ak je niečo pravda, použijeme hneď logickú hodnotu true, to znamená, toto bude pravdivé vždy. Ak je niečo pravda, tak vytvor premennú test a nastav jej hodnotu tiež na pravdu, na logickú hodnotu pravda. No a teraz, keď si budeme chcieť zobraziť hodnotu tej premennej test mimo tých zátvoriek, mimo toho bloku, tak vidíme, že to stále zobrazuje tú hodnotu. A keby sme použili let, tak tu už vidíme, že to nefunguje, pretože let má blokový obor platnosti. Toto LED je viditeľné a nastavené na pravdu iba od tejto zátvorky po túto zátvorku. Mimo tých zátvoriek premenná test neexistuje. Lenže keď použijeme var, tak tým ako keby vytvárame globálnu premennú platnú hocikde. Var tieto zátvorky jednoducho ignoruje. Ideme späť. No a podobne ignoruje var aj zátvorky nielen pri if, ale aj pri cykle for. Takže môžeme si vytvoriť teraz cyklus for. To je jedno, čo ten cyklus robí. Začína tá premenná i od nuly. Bude sa meniť až po desiatku a inkrementácia o 1. Takže keby sme tu dali niečo tlačiť, tak to vytlačí čísla od 0 až po 9. Keď nadobudne to i hodnotu 10, tak ten cyklus skončí. No a keby sme si dali potom to i zobraziť už mimo týchto zátvoriek, mimo toho bloku, tak vidíme, že i sa nám zobrazí ako desiatka. Takže aj tieto zátvorky to i ignoruje, keď použijeme var. To var patrí ako k tým zátvorkám. Keď tam dáme let, pozrieme sa na to, tak vidíme, že i nie je definované. Let je blokovo orientované aj v prípade cyklu for.